Chlapík príde do reštaurácie so ženou, manželský pár starší. A teraz, čašník, nech sa páči. On hovorí, ja si dám dva koňaky. Vám, pani? Ja si poprosím čaj. On hovorí, ten manžel, to nie je normálne, to nie je možné, jak ty rozhadzuješ prachy. To nie je možné. Čak čaj si môžeš dať aj doma, nie? To je hrozné. Ja odpadne. Čo to si dovolí? Hrozné.